Zdravím vás, krypto neustredí na mojom videu na mojom kanáli Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video a v dnešnom videu sa pozrieme na zo pár správ a novinie, keďže tu máme veľmi zaujímavý priebeh marketu, takže poďme teda na to market, je zatiaľ teda v mínuse, mínus 7,5%, čo sa týka BTC, tak BTC nabera na hodnote 60%. Market sa nám krásne začervenal a prečo krásne začervenal, ale je to hlavne skrz toho, že máme príležitosť zase nakúpiť nejaké altcoiny, ktoré sme ešte nestihli dokúpiť do nášho portfólia. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak sa tu stále drží crypto.com a má to svoj dôvod. iOS, KuCoin, token Kusa má nádherne, ale že nádherne sa vyškrabala 20%. Takisto je XRP, Phantom, Pandiex, ten tu už, Pandiex tu riadne, ale že riadne dlho nebol. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak to je presne kategória, na ktorú by ste sa mali zamerať, ak rozmýšľate nad kumuláciou nejakých coinov. ako som hovoril, Koiny treba tak, že nebudete nakupovať všetko naraz, ale budete si stanovovať svoje nákupky a tak vám to zabezpečí. Aj keď sa vám zdá niekedy, že úplne šialená hodnota, že tam toto nemôže dojsť, niekedy vás ten market môže prekvapiť tak ako dnes. Čiže máme tu 20 30 výpredaje práve dnes. Čo sa týka bitcoinu, tak ten sa spametal veľmi, ale že veľmi rýchlo z tej 47 tisícky a tu nám vidno práve tú silu bitcoinu, ako sme sa rýchlo vyškrabali. Čo sa týka dvojhodinovky, tam o chvíľku by mal prísť signál, aj keď neviem, či vôjdem do toho signálu e, skrz toho, že ten market je celý taký rozlietaný, čo sa týka štvorhodinovky, tak štvorhodinovka e, sa nám začína, čo sa týka, e, čo sa týka Stochastic RSI, tak sa nám začína tiež pomaličky otáčať, aj keď ja som si myslel, že zažijeme ešte nejaký leg down a zatvoríme túto sviečku a ďalšiu začneme otvárať práve zhruba niečo okolo tých hodnot 52 400 dolárov, no e, zatiaľ teda sa nám to škrabe pekne merom hore, čiže ja zatiaľ nevstupujem, ja som si využil jeden vynikajúci trade a nechám tento market vydýchnuť. Nechám ho dnes tak, Sice mám ešte jeden otvorený trade práve dnes, ale nechám ho tak, proste nech si ten, tým longom, ja mám otvorený long, čiže nech ten long buď výjde, alebo nevýjde, mám nastavené stopky, mám nastavené take profit a zatvorím kom prakticky po live streame a nechám to tak. Keď to pôjde do plusu, ne, pôjde to do plusu, ak nie, tak nie, ale dám to mu priestor, nech ta, ten market trošička ukludniť. Dobre, čo sa týka oldcoinov, alebo čo sa týka toho, že by ste si mali stanoviť nejaké nejaké body a začať pomaličky kumulovať, takže si to nastavíte na automatiku, tak napríklad pozrite sa na kryptomeny, kde si kúsa Tu je. Pozrite sa napríklad na kusamu čo ja som si práve, alebo čo som si nastavoval, dobre, áno, dobre, čiže vyplnilo mi to tento order a dokonca mi vzalo aj práve tento order, čo s, s týmto som ani príliš veľmi nepočítal, že bude vyplnený, v tento som dúfal a tento mi prakticky vyplnilo a dokumuloval mi nejaké, nejaké tie kusamy čiže takýmto jednoduchým spôsobom si môžete zabezpečiť aspoň, aspoň nejaký ten profitík, alebo teda nejakú tú kumuláciu pri zaujímavej cene rôznych kryptomien. sa ma odráža veľmi nádherne a celkovo viacero kojnov, ktoré prepadli zhruba tých 20% sa dostávajú a hlavne tých silnejších hráčov sa dostávajú naspäť na svoje all time high alebo teda na svoje hodnoty nového all time high, čože je perfektné a pozitívne vidieť. Dobre, čo sa týka veľmi zaujímavého článku, tak ja som rozprával o tom, že proste F2 pool, ten prakticky dumpol niekoľko coinov a hovoril som, že možno to nie je práve len kvôli ním, čiže aj nejaké ďalšie vele rybky si poslali na Gemini 28 tisíc bitcoinov, čo je celkom dosť zavratná suma a to možno v spojení s tým F2 pool spustilo takéto šialenstvo na markete. Je úplne skvelé, že máme takéto rôzne veci na Twitteri, ako je Wave Alert, alebo alebo práve ako tento Crypto Quant Alert. Je to super, ale zase veľa ľudí na to pozerá a veľa ľudí spanikári skrz toho, ak sa tam robia nejaké transakcie. Ja osobne už na to príliš ani veľmi nepozerám, keďže tých transakcií, obrovských transakcií sa bude vykonávať stále viac a viac, keďže tu máme ľudí, ktorí tu boli v tomto markete už pred rokom 2017, pred, úplne, pred tým úplným šialenstvom boli tu pred rokom 2014. Dneska som ukazoval video týpka, ktorý nakupoval bitcoiny pri, 100 dolároch, alebo teda mal nakúpené bitcoiny pri 100 dolároch a proste aj tak to nepredal. Čiže Boh vie, ako, o, jak, ako, o, ako, ako je on vlastne veľa rybou. Čiže ja sa práve na to, te, tieto veci nepozerám, ale zaujímavé je v tomto článku práve tento pohľad na chart, kedy je zobrazená takáto línia a celkom pekne to súhlasilo s tými vrchnými hodnotami. Čiže ďalšou vrchnou hodnotou, ak by sme sa teda možno potiahli, by mala byť zhruba nejaká tá 65 tisícka, čiže uvidíme, že či začneme nejako korigovať zo pár dní a potom sa potiahneme na tieto vrchné hodnoty. To by reprezentovalo celkovo peknú hodnotu, vrchnú hodnotu, na čo by sme sa mali pozerať hlavne čo sa týka tradingu. A hlavne ešte sa pozrite na tento chart. V roku 2017 sme mali 4, 4 také väčšie korekcie, 3 z toho boli 30%. Teraz, odkedy sme prakticky vystrelili smerom hore a od toho Black Swan eventu, hej, po, tom, po tom obrovskom dumpe, ktorý sme mali, čiže od zhruba tej 4 tisícky sme sa nezastavili a toto bola prvá korekcia. Prvá 30%, zhruba 30%, 20%. Nie, 20, áno, 30% korekcia, ktorá tu nastala. Čiže ten progres toho marketu je obrovský. Ak sa bude história opakovať minimálne skrz tých dumpov, ktoré nastali v roku 2017, tak toto ešte len odštartováva ten bullrun, ktorý sme tu mali predchádzajúci. Čiže viem, že, viem, že nie veľa ľudí tomu verí, alebo nie veľa ľudí sa na to pozerá, ale zase, ak začneme príliš skoro predávať pri takýchto hodnotách, aspoň teda ja, je to môj osobný názor, ja si myslím, že ešte príliš skoro na to predávať a viacerí ľudia sa v, v tom zhodujú. A hlavne, keď sa pozriete teda na čar, čo sa udialo práve dnes, že zo 47 tisícky sme vystrelili na 53 tisícku myslím si, že tento market stále tu budú ľudia, ktorí budú nakupovať a zväčšovať si svoje svoje bags alebo crypto bags a nielen nie oldcoiny, ale takisto aj bitcoin sa bude kumulovať pri týchto bodoch dobre, čo sa týka pozitívnych správ ako som vám hovoril v dnešnom videu proste tých, tých pozitívnych správ je tu príliš veľa, fakt, že je tu príliš veľa a myslím si, že to ešte nie je ešte nie sme v takom plnom mainstreame akom by sme mali byť Mastercard a Visa si uvedomila tohto roku, že ak proste nemôžeme proti tomu bojovať, proti tomu systému, proti blockchain technológií, tak sa proste musíme zapojiť. A oni prichádzajú do tohto daného marketu a zač začnú využívať alebo teda ponúkať servis eh, svojim klientom. Hej. A Mastercard a Visa to, to je proste monopol. Hej. Alebo teda nie, že monopol, ale je to dominácia na markete. Nikto nemá väčšiu dominanciu kariet eh, než oni. Dobre, ďalej Tesla. Tesla vedie nádherným príkladom eh, pre všetky Okrem toho tu máme aj MicroStrategy, ktorá prakticky bola takým tým prvou spoločnosťou, ktorá tu na um, odpútala ten šialený market, čo sa týka spoločnosti, ktorí začali investovať do Bitcoinu, tak Tesla uh, podľa tohto, uh, tohto analytika z, z Woodbush. Woodbush Security, tak ten e, prakticky hovorí o tom, že investícia Tesly, te, ten 1,5 miliardy dolárov, ktoré boli zainvestovaní do Bitcoinu, tak už majú zarobené 1 miliardu práve z toho daného betu. Toto uvidia spoločnosti, ktoré e, špe, špekulovali a vysmiavali sa z MicroStrategy. Tesla ide presne tým istým príkladom ako MicroStrategy a už e, prakticky nikto nevie, že pri akej sume presne zainvestovali, ale e, zhruba by to malo byť pri nejakých 20 až 37 tisíc dolárov. Čiže minimálne už majú zarobené nejakú jednu miliardu z investície 1,5 miliardy dolárov. Toto všetko si všimnú spoločnosti. Celkovo spoločnosti rozprávali o tom, že 5% alebo teda sa spravil prieskum presne od toho Woodbush Security a tí prakticky rozprávajú o tom, že 5% spoločnosti je rozhodnutý, že začne investovať 13% spoločnosti zo 77 opýtaných a to len zo 77 opýtaných spoločnosti sa rozhodlo, že možno zainvestujú do roku 2024, ale ak uvidia úspech, obrovský úspech MicroStrategy a takisto obrovskú investíciu a obrovský úspech Tesly, ktorí prakticky zarobili na Bitcoin investícii, skoro viac nezarobili na celom predaji, alebo teda predaji aut za rok 2020. Takéto úspechy nebudú minuté takýmito obrovskými spoločnosťami. Plus tu vidíme Kanada tá predpoklada, že dokonca tohto týždňa by mali hitnúť ich byt Bitcoin ETF hodnotu 1 miliardy dolárov. Čiže to sú fakt, že ten obrovský záujem, ktorý zbudilo to práve prvé ETF, ktoré bolo spustené v Kanade, je veľmi pozitívny. Celkovo tu vidíme ďalšie spoločnosti, alebo teda švajčarskú spoločnosť 21 Shares, ktorí ponúkajú ETP. -čka. A ETP nie len na Bitcoin, ale aj na Ether, aj na Polkadot. A zaujímavosťou je, že Polkadot začínajú tradovať vďaka práve tejto spoločnosti aj JP Morgan Morgan aj e, ešte, ešte nejaké iné spoločnosti to tam začali tradovať, ja som o tom informoval, ale také obrovské e, banky, čiže e, zase ten, ten, obrovský balík alebo ten balík investícií sa tam nafúkol na jednu miliardu dolárov. E, plus tu máme známe osobnosti a napríklad ako Logan Paul, ktorý má partnerstvo, alebo teda mal partnerstvo z e, e, bl, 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 alebo teda spustil si token vďaka ktorému projektu normálne mi to totálne vypadlo Um, aký projekt to bol? No normálne mi to totálne vypadlo. No proste Logan Paul, ten mal partnerstvo s nejakou kryptomenou, o ktorej fakt, že vôbec si netuším spomenúť a je to do, dosť známa kryptomena. Bondly, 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 Bondly. Čiže on spustil svoje, svoje vlastné NFTčko a to NFTčko bolo vypradané za zo pár minút. Ja takýmto veciam, akože ja príliš po takýchto veciach nie príliš bažím, ale je to známa osobnosť. Fakt je to populárny youtuber, jeden z tých najzamejších youtuberov má obrov sledovanosť a vďaka tomuto partnerstvu z Bondly e, tu príde stále viac a viac ľudí, alebo teda ľudia budú informovaní práve o tomto danom e, kryptosvete. E, dobre, čo sa týka ďalších správ, tak it padol na krakene na 700 dolárov. Mal takýto obrovský flash crash a keď pôjdete na náš Discord, tak ja som predtým som spustil video, som išiel na Discord, chodil do old coin, e, old coin rubriky a tam uvidíte vtipy, ktoré, ktoré si tam ľudia posielali, alebo teda mimo obrázky, ktoré si tam posielali, no, no je to fakt, že perfektná tá komunita na Discorde niekedy tam viete, viete zapotiť také mímy, že som ich ani nevidel. Normálne som minulé rozmýšľal, že spravím nejaké čisto video na mým, Čiže, um, či sa dá na takáto vec vychytať, ja som to skúšal, mne sa to podarilo nie na krakene, neviem na ktorej burze sa mi to konkrétne podarilo, ale raz som nakúpil takto ít za 30 dolárov a proste mi len dali reverse transakcie. Čiže um, bol som z toho sklamaný, písal som tam, ale proste povedali, že takú majú oni politiku, je to centralizovaná burza oni to majú v pravidlách takto napísané, že keď príde takýto flash crash, tak vám prakticky nemusí zožať tú danú investíciu, čo je dosť smutné. Niekedy sa to dalo využívať, ale keď sa to stalo dvakrát, tak potom sa voči tomu obranili tie rôzne centralizované burzy. Dobre, čo sa týka tu, tak ETH poplatky strelili úplne, ale že úplne do nebies bolo to vyše 1000 guay. Ja som poznamenal, alebo teda videl len 1000 guay za tie ultra rýchle transakcie, no tie poplatky išli až na 1200. Tu je taký obrázok, ktorý sa zobrazí, keď si zobrazí, áno, 1200 guay. Čiže tie poplatky sú katastrofálne a to sa jedná len o transakcie. Hej, ERC20 token transfer. Ak ste chceli použiť Rýchlo, rýchle transakcie, tak ste zaplatili 100 dolárov. A presne to som vám aj hovoril, čo sa týka liquidity pool provider, že keď chcete byť liquidity pool provider na ETRC, že sa to nie príliš oplatí, Z toho, že vy teraz musíte zaplatiť na to, aby ste vstúpili do toho smart kontraktu 251 dolárov len za to, aby ste spustili ten smart kontrakt. Plus ešte predtým máte potvrdenie, to vás bude stať nejakých zhruba tých 70 dolárov plus 251 dolárov potvrdenie to, aby ste začali alebo aby ste tam pridali tú likviditu a zarábali potom na fíčkach, alebo teda dostávali odmenu v tom kojne, v ktorom robíte ten likvidity pool, alebo v ktorom provajdujete tú likviditu a potom ešte musíte byť z toho daného projektu. Čiže vy, keď tam máte nejakú tisícku, vám sa to fakt, že za tú tisícku, ale že vôbec neoplatí. Čiže to je takým tým obrovským mínusom, čo je ale obrovským plusom je, že Binance Chain, Cardano, takisto aj Polkadot a ostatné siete na tom dosť profitujú a konečne si to uvedomili eh, aj ITER developeri a tí rozmýšľajú nad tým, že sa spustí eh, EIP 1559 eh, protokol alebo teda upgrade eh, už v júli, aj keď je to ešte dosť ďaleko, ale eh, vôbec nad tým neuvážovali. Prakticky minulý rok eh, od augusta mám taký pocit, eh, že sa rieš eh, riešilo to EIP a proste eh, developeri boli takí, že dobré, tak minery sú sklamaní a nebudeme to riešiť, ale teraz aj minery Minery proste sami musia vidieť, že je to obrovský problém a presto je to obrovský problém pre ITER sieť. Ak ITER padne do zabudnutia, aj minery začnú zarábať oveľa menej. Nikto nebude platiť takéto obrovské poplatky do nekonečna Proste ľudia začínajú vychádzať práve z toho IT sektoru a pre minerov to môže byť taká istá katastrofa ako pre ETH. A akože pochybujem, že to všetko skončilo, alebo teda, že IT zomrie alebo niečo také, ale je len dobre, že takéto veci vidíme, z toho, že normálne sa konečne môžu pohnúť veci dopredu pre ITER, čo že asi veľmi, ale že veľmi prajem. Dobre, prečo prečo... prečo... Kráv tak strašne vybuchol dneska, hej, prakticky 67%. Je to, že sa rozhodli, že spália 70 biliónov eh, kro tokenov, eh, 59,6 bilióna tokenov spálili práve dnes a skrz toho mali eh, taký obrovský boom. Ja tento token celkovo osobne nedržím, skrz toho, že tam mali eh, dosť často, tam majú zmeny a prakticky oni ovládajú tú eh, svoju sieť, čiže nie je to príliš o komunite, preto ja som sa rozhodol vystúpiť práve z tohto daného projektu. Potom tu máme ešte ďalšie správy a poteší to všetkých kardanistov, čiže kardanisti určite teraz počúvate. Vynikajúci článok, alebo teda vynikajúci post od kryptostratéga Michala van der Pop popa, tak ten hovorí o tom, že Bitcoin alebo teda celkovo kryptomeny ešte nie sú v žiadnej takej dotcom bubble, alebo teda keď hovoríme o tom, že sme v dotcom bubble, alebo že už sme boli v dotcom bubble, tak tento strateg si to vôbec nemyslí a to hlavne skôr z toho, že celá tá dotcom bubble prakticky bola alebo teda predstavovala hodnotu niečo okolo tých 10 až 12 triliónov dolárov, čož prakticky my takýto obrovský market ešte ani zďaleka nemáme, čiže um, tu na on presne o tom hovorí, že môžeme ešte očakávať, alebo teda ak čakáme to, že príde nejaký dot.com bubble, alebo teda, že kryptomeny sa môžu dostať do nejakej obrovskej bubliny, ktorá by mohla prasknúť a potom za, zažiť ten obrovskú tú obrovskú korekciu a takéto keď si všimnete ten, tie čárty napríklad na Microsoft a ostatné spoločnosti, ktoré boli v dot.com bubble, tak po dot.com bubble mali dosť dlhé spametanie. Hej, trvalo to zopár rokov, kým sa dostali na svoje all-time high, kdežto eh, prakticky eh, Bitcoin, aj vďaka tomu, že má having, tak sa každé, eh, tak, sa, tak tie cykly sú oveľa kratšie a oveľa viac sa pred, dajú predpokladať z toho, že stále máme nejaký ten having a ľudia o tom prakticky vedia. Čiže, eh, ak eh, by to tak malo byť, hej, že zažijeme nejaký 6x a potom príde nejaká bublina a padne to, tak eh, Bitcoin by mohlo stať 400 tisíc dolárov, no vyjadril sa aj na Cardano a teraz všetci Cardanisti môžu môžete v pohode očakávať Cardano na 7 dolároch, čiže veľa ľudí na 7 až 10 dolárov, čiže veľa ľudí sa ma na to pýtalo, že aké sú moje price predikcie, ja celkovo price predikcie nedávam, toto je jeho post, toto je jeho vyjadrenie, nemusí to byť nereálna vec, keďže tento kryptomarket myslím si, že ešte nepovedal posledné slovo. Dobre, čo sa týka ďalšieho hypeového projektu, tak Eliot, alebo teda Elliot Fat TV, ten prakticky spúšťa svoj vlastný projekt. Superfarm token, tie by mali prísť práve dnes, alebo teda možno už aj vyšli na Polka Starter. Čiže určite tých, čo chcete, chodte sa pozrieť na Polka Starter. Ja, ako viete, nevstupujem priamo do takýchto projektov. Ja im nechám trošičku čas, nech sa to proste všetko uklidní a až potom vstúpim do toho projektu. Dobre, celkom zaujímavý post ohľadom na Twittery od C Secret of Crypto, ten zadal taký štvoročný cyklus, ktorý on využíva práve na kumulovanie BTC, alebo teda na, na maximalizovanie svojich gainov a to je, a popisuje tu celkovo body, hej, keď sme v bear markete, alebo teda keď končí ten daný bear market, tak akumuluje BTC s dolárom, keď BTC začína pomaličky gradovať, alebo teda ísť vyššie a vyššie, tak kumuluje oldcoiny za BTC skrz toho, že to spraví oveľa väčšie percentá. Keď sa potom Bitcoin zastaví, e, tak konsoliduje a začne konsolidovať, čiže začne e, buď e, sa zastaví a začne padať smerom po, e, dole, tak predáva všetky svoje altcoiny. Skrz toho, že altcoiny potom majú väčší prepad, e, ako má Bitcoin a dáva to naspäť do Bitcoinu alebo potom spraví taký, e, takýto circle a, a prakticky to ukončuje tým, že potom predáva na konci toho píku alebo na konci toho bull marketu všetko predáva do doláru, aby držal dolár na to, že kúpi si potom po tom <kým> bear markete ďalšie bitcoiny s tým, že e, dal tú perfektnú poznámku, že nikdy nepredávať kompletne celý svoj bitcoin a to je veľká pravda. Čiže toto je perfektná vec, dobrá super stratégia alebo teda veľmi jednoducho veľmi ľahká pochopiteľná stratégia a plus tu máme ešte jednu takú extra vec, e, ktorú tiež on pridal a tu nadal také prirovnanie e, rôznych old Hej, aj keď ja by som to tak, alebo teda ja som skôr... E, nie že tento oldcoiner, ale ja by som mal takú tretiu sekciu, kedy on rozpráva, alebo celkom dobre to tu má popísané, že ak nejaký oldcoin prdne do úplných brutálnych výšin, hej, a zarobíte, on dáva príklad na 10 000 dolárov, hej, že zainvestuje do nejakých oldcoinov, oldcoin vyletí 10x voči Satoshi, medzi tým bitcoin vystúpi 3x, čiže to reprezentuje hodnotu 30 tisíc dolárov, tak predá iba 10%, kdežto tu na ten druhý týpek predá všetko a potom naskakuje do toho istého projektu skrz toho, že predal príliš skoro a prakticky nakupuje na tope, predáva nižšie a tu na jeho taká história a tu na to má potom rozpísané, že ako lepšie je tomu danému človeku, ktorý predáva po častiach ten daný altcoin. Ja takú stratégiu tiež niekedy zvolím pre niektoré altcoiny, ale zase ja keď mám nastavené svoje krátkodobé portfólio a sa rozhodnem predať ten coin, tak najdôležitejšie je pochopiť to, aby ste sa nepozerali na to, to, že mohol som mať alebo aby ste nemali taký mindset, že keby som nepredal, mohol som mať toľko. No keby veľa vecí sme tak nerobili, tak mohli by sme byť úplne na tom lepšie a nemuseli by sme vôbec ani riešiť krypto. Hej, celkovo by, náš život by vyzeral úplne lepšie. Čiže takto sa to riešiť nedá a nikdy by ste nemali pozerať na to, že mohol som mať toľko, ale pozerajte sa na prítomnosť. Toľko kojnov mám alebo také portfólio mám, preto si potrebujem stanoviť stratégiu a podľa tej stratégie sa riadim. Možno v budúcnosti tá stratégia bude a ak sa na ňu pozriete, e, tak bude alebo si poviete, že má nejaké chyby alebo mala nejaké chyby a tým pádom si ju môžete upraviť alebo poviete, že to bola najlepšia tá vec, ktorá sa vám mohla stať, že ste to vtedy predali a išli ste podľa svojej stratégie a bola to správna voľba. E, čiže to sú len také myšlienky, ale určite si pozrite a prečítajte práve tieto posty e, od toho e, Secret of Crypto, určite čeknite aj jeho e, kanál, Twitter kanál. Vynikajúci týpy všetko nájdete v, v linku v diskripcii na Library a na Patreone. Dobre, s týmto by som sa chcel s vami rozlúčiť. Ja sa idem povenovať chatu. Čaute.